dnes ideme pozerať Bastafix bez Bobby. Normálne Bastafix je lepší než Blackpink. No, budeme mať aj reakciu v Harry Potter, starý fotér. Tak poďme na to. Čakajte, musím dať trošku. Neviem, našiel som ho. Áno. Volám sa Bobby. Kap robí. Ježiš. Nakadí mal nárožu. Koberci. Ja by som si ho nechala. Mal byť nového kamaráta. Rickyho. A to sa. No, nových kamarátov. Merťa video pozdraví na Mafianos.sk. Dobre, teraz ideme... Áno, toto, áno, budeme toto pozrieť. Miška, budá si, jak malička, som to malý. Ja som toto nechcela pozrieť, ale okej. To je také staré. Do latriny. Kadíme. Bude z teba parádnica, pôjdeme privítať pizza na balené plné tašky, schovaj od babky peniažky. No čo, deti, ako bolo u babky? Ježiš, jaký sú tuční. Strav si radosť novým merčom od Bastafixa. Trička, hrnčeky, cerečka, všetko nájdeš na mafianos.sk. No tak ahojte ľudia, toto bolo veľmi smiešne, tak ahojte, pa pa.